Do Banskobystrických základných škôl môžu rodičia zapísať budúcich prvákov od 4. do 14. februára. Konkrétne dátumy uvádzajú jednotlivé školy na svojich webových stránkach. Podľa záznamov matriky je v meste Banská Bystrica 710 detí, ktoré sú v predškolskom veku, a v materských školách v zriadovateľskej pôsobnosti mesta je 687 detí, ktoré by mali byť zapísané do základných škôl. Na zápis do prvého ročníka treba priniesť rodný list dieťaťa a občiansky preukaz zákonného zástupcu. Na zápis by ste každopádne mali prísť aj s budúcim prváčikom. Samozrejme je veľmi dobre, keď aj to dieťatko príde na zápis, pretože spozná priestory školy, zistí, kam zhruba bude od septembra chodiť. U nás konkrétne zápis prebieha tak, že rodičia vyplňajú všetky potrebné formuláre a my sa zatiaľ s dieťatkom pohráme, prevedieme ho po jednotlivých stanovišťach, ktoré máme pripravené na zápis, kde sa s nimi pani učiteľky rozprávajú, môže si niečo vyfarbiť, dostane darček a vlastne rozprávame sa o tom, že či sa do školy teší alebo aké má pocity. Do prvej triedy sa zapisujú deti, ktoré dosiahli vek 6 rokov, tzv. Školskú zrelosť. Dôležité je, aby dieťa bolo samostatné, dokázalo vydržať pri určitej činnosti tých 10-15 minút. Zvládalo by samoobslužné činnosti, poznalo zhruba farby základné, zhruba do 5, aby vedelo napočítať, vyjadrovať sa nejakou súvislou jednoduchou vetou. Ak sú rodičia nie si istí, že ich dieťatko je zrelé do školy, je dôležité vtedy navštíviť psychológa detského a takisto sa poradiť s detským pediatrom, pretože títo dvaja môžu odporúčiť odloženie školskej dochádzky dieťaťa. Ak rodičia dieťaťa žijú dnes v zahraničí a chcú dieťa od budúceho roku zapísať do školy v Banskej Bystrici, môžu urobiť tzv. Zápis na diaľku. Urobí to za nich osoba, ktorá sa zdržiava v meste. Pri zápise na diaľku, teda v prípade, že rodičia alebo aj s dieťaťom sú v zahraničí a chcú zapísať dieťa do základnej školy v meste Banská Bystrica, je potrebné, aby osoba, ktorá tento zápis na diaľku vykonáva alebo robí, mala splnomocnenie zákonných zástupcov. V prípade, že rodičia nezapíšu 6-ročné dieťa do školy, dopustia sa priestupku a hrozí im pokuta viac ako 330 eur. V Banskej Bystrici majú rodičia na výber 17 základných škôl, z toho 12 mestských, 3 súkromné a 2 cirkevné.